19.00 november 2025, keď okolo 10:20 dopoludnia na stavbe vojenských zariadení v Andongu, provincia Gyeongsang Sever, pracovník vo veku okolo 50 rokov počas prác na inštalácii kanalizačných potrubí zasýpaný pri zosuve zeminy zomrel. Nedávne podobné prípady nehôd 2.00 september 2025 na mieste výmeny ventilov vodovodného potrubia v Bucheone, provincia Gyeonggi, zomrel zasypaný pri zosuve zeminy počas inštalácie dočasnej podpornej konštrukcie. Dnešný priemyselný bezpečnostný kvíz OX. Pred začiatkom prác na inštalácii kanalizačných potrubí je potrebné skontrolovať stav pôdy okolo výkopu a v prípade potreby nainštalovať podpery alebo výstuhy. Pri vstupe do výkopu s rizikom zosuvu zeminy je možné pracovať o samote, bez ohľadu na to, či je nainštalovaná dočasná podporná konštrukcia alebo nie. Pred začiatkom prác na inštalácii kanalizačných potrubí alebo výkopových prác je nevyhnutné vykonať hodnotenie rizík, aby sa identifikovali nebezpečenstvá ako zosuvy zeminy, pády alebo zachytenie. Nehoda zasypania zeminy počas prác na inštalácii kanalizačných potrubí. Len dodržiavanie bezpečnostných predpisov zabraňuje nehodám.